Krčovitý uškrn tváre. Nekontrolovateľné krohkanie. A problémy s nádychnutím. To je smiech. Nádherný jav, ktorý presahuje hranice jazyka, štátov, životného štýlu a spája všetkých ľudí na zemi. Keď sa ľudí spýtame, čo je v ich živote dôležité, často odpovedia humor. Dokonca aj dlhoročné páry oceňujú na svojich polovičkách práve zmysel pre humor. A výskumy ukazujú, že partneri, ktorí využívajú smiech na zvládnutie stresových situácií, vykazujú vyššiu mieru spokojnosti a zotrvávajú spolu dlhšie. A keďže filozofia a história vždy pojednávali o tom, čo je v živote dôležité, poďme sa dnes pozrieť na to, čo si myslia o smiechu a humore. Od čias antického Grécka až po 20. storočie sa veľká časť filozofických úvah o humore a smiechu líši od súčasného zmyslu zábavnosti. Smiať sa na niečom alebo niekomu nebolo vnímané ako niečo pozitívne alebo nebodaj zdravé. Najslavnejší filozofi ako napríklad Platón, Hobbes, Kant alebo Rawls napísali o smiechu a humore niekoľko odsekov a u väčšiny sa objavuje rovnaký záver. Že humor by mohol byť bez veľkej straty úplne vynechaný z ľudského života. Zmieňujú sa, že smiech je iba prejavom opovrhnutia alebo výsmechu. Platón bol dokonca najväčší kritik smiechu a považoval ho za emóciu, ktorá potlačuje racionálnu sebakontrolu. Podľa Platóna je smiech škodlivý a je to určitý druh zla, konkrétne zlozvyk. Aristoteles síce považoval vtip za cennú súčasť rozhovorov, vo väčšine však súhlasil s Platónom, že smiechom vyjadrujeme pohrdanie a je to vzdelaná drzosť. V Nikomachovej etike dokonca odporúča, aby zákonodarcovia určité druhy žartovania zakázali. Jediný spôsob, ako je smiech vyobrazovaný aj v Biblii, je vo význame nepriateľstva a vysmievania sa. Negatívne hodnotenia smiechu z Biblie spolu s kritikou gréckych filozofov sa spojili aj v období stredoveku. Väčšina mysliteľov pred smiechom varovala a odporúčala sa mu vyhýbať. Drsný smiech a nekontrolovateľné trasenie tela neboli považované za znaky dobre regulovanej duše a osobnej dôstojnosti. Smiech sa v stredoveku spájal s nezodpovednosťou, žiadostivosťou alebo aj hnevom. Tradičného hodnotenia humoru sa v novoveku nedotkla ani reformácia. Najviac ho odsudzovali puritáni v 17. storočí. Žili triezvy a vážny život a komédie dokonca úplne zakázali. Filozofi ako René Descartes považovali smiech za prejav pohrdania a zosmiešňovania, za druh radosti zmiešanej s nenávisťou. No a doposiaľ vznikli tri najznamejšie teórie, ktoré sa snažia vysvetliť, prečo sa smejeme. Prvá je teória superiority, alebo nadradenosti. Dominovala západnému zmýšľaniu po 2000 ročia a podľa nej sa človek smeje, pretože vyjadruje svoju nadradenosť nad ostatnými alebo nad svojim bývalým stavom. Možno za určitých okolností je to tak, ale asi sa zhodneme, že táto teória nemá príliš veľkú váhu. Existuje dosť veľa situácií, kedy sa pri smiechu neporovnávame s nikým a ak aj áno, tak sa vtedy nepovyšujeme. Poprípade sa vieme smiať aj na našom vlastnom stave, ktorý sa deje práve teraz. Experiment Lamberta Deckersa, ktorý prebehol v roku 1993, teóriu nadradenosti dokonca úplne vyvrátil. Požiadal testované subjekty, aby zdvihli sériu zdanlivo rovnakých závaží. Ukázalo sa, že prvé závažia v rade mali totožnú hmotnosť a to posilnilo očakávanie u testovaných subjektov, že hmotnosť u zostávajúcich závaží bude taktiež rovnaká. Ale potom k ním prišli a síce vyzerali rovnako, v skutočnosti boli buď oveľa ťažšie, alebo oveľa ľahšie. No a potom, ako ich zdvihli, sa z toho nečakaného prekvapenia začali rehotať. Ďalšia teória sa zdá byť oveľa zmysluplnejšia. Volá sa teória uvoľnenia a pracuje už s podstatne vedeckejším predpokladom. Podľa nej je smiech ako tlakový poistný ventil v parnom kotli. Keď sa človek smeje, uvoľňuje tak nervové napätie a negatívnu energiu. Filozofi ako Spencer, Dewey a Freud boli zástancami tejto teórie a opisovali smiech ako náhle uvoľnenie napätia prostredníctvom dýchacieho a hlasového aparátu. Je to doslova úľava od nahromadenej energie emócií.
No a podľa Freuda najviac potlačané emócie súvisia so sexuálnou túžbou a nepriateľstvom. A preto hovorí, že z toho dôvodu existuje aj tak veľa vtipov založených na sexuálnych dvojzmysloch alebo na jednotlivcovi, poprípade skupine, ktorá sa nám nepáči. Na podporu tejto teórie sa často uvádzajú neurotickí ľudia, ktorí sa niekedy smejú nad nezvyčajnými okolnosťami. A ono sa naozaj môže zdať, že smiech niekedy používame ako obranný mechanizmus, aby sme zakryli svoju úzkosť, ale zároveň, aby sme uvoľnili psychickú energiu. Podstatou tejto teórie je, že smiech vzniká ako dôsledok energie pocitových a potlačených emócií v kombinácii s energiou myslenia, ktoré jednoducho z času na čas potrebujeme prevetrať. Momentálne však táto teória nemá takmer žiadnych zástancov. Najdominantnejšou v súčasnej filozofii a psychológii je teória incongruity, alebo nesúladu. Človek sa podľa nej smeje z príčiny, ktorá posunula látku v jeho dovtedajších očakávaniach. Príčinou smiechu je porušenie našich mentálnych vzorcov a našich očakávaní a ten pocit absurdnosti nás v tej chvíli rozosmeje. Tento prístup je dnes typický pre techniky stand-up komikov. A zastancami tejto teórie boli Immanuel Kant, Søren Kierkegaard a Arthur Schopenhauer. Podľa nich smiech nevzniká z ničoho iného, než z náhleho spozorovania nezhody medzi pojmami a reálnymi objektami. Samozrejme, toto nie sú jediné teórie. Vieme, že aj menej inteligentné živočíchy ako človek sú tiež schopné smiechu. Napríklad primáti, psi alebo dokonca aj potkany. U zvierat býva smiech spájaný najmä so šteklením, radosťou alebo aj hrou. Malé bábetka napríklad nevedia rozoznať skutočný smiech od falošného, ale sú oveľa náchylnejšie na nákazlivosť smiechu. Spoločný znak, ktorý stojí nad všetkými teóriami a vlastnosťami smiechu však je, že je to určitá forma komunikácie. Smejeme sa preto, aby sme komunikovali porozumenie a aby sme ukázali, že radi príjmame ostatných. Poprípade niekedy aj rozptyľujeme nepríjemné životné situácie. A niekedy môže mať aj trpkú príchuť. Najmä keď ide o vysmievanie sa a škodoradosť. Smiech nám však aj pomáha milovať a cítiť sa lepšie. A preto si myslím, že by sme sa mali snažiť mať ho v živote čo najviac. A čo si myslíte o tejto téme vy? Inak zaujímalo by ma, že či si všímate, keď ste medzi ľuďmi, kedy a na čom sa smejú. Či to podľa vás zapadá do niektorej z týchto teórií? A ak áno, tak do ktorej? Napíšte mi dolu do komentárov a nezabudnite. Ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.